Levia brána sa otvorila. Kozmická udalosť, energeticky silný deň. Netreba to vôbec slovami pomenovať, stačí nacítiť energiu tohto dňa a silu, ktorá na nás prúdi z hora. Ako keby sa otvorilo nebo a dovolilo, aby na nás prúdilo také požehnanie, sila, lásky, dobra, svetla, krásy, pohody, vznešenosti, odvahy, zdravia. Všetko pozitívne. Toto si môžeme dopriať, vpustiť do našich fyzických tiel a ja odporúčam, aby sme to urobili. Ja som sa trošku premiestnila na týchto pár dní. Do lesa. Čo je najlepšia možná verzia, ako môžete prežiť túto transformačnú dobu. A urobím vám takú malinkú ukážku, ako teda s touto energiou pracovať. Takže, ja momentálne sedím na zemi, v lese. Kto ma pozná, môže vedieť, že veľmi rada voniam zem. Čo si myslím tiež, že je úplne prirodzená vlastnosť človeka, byť v spojení so zemičkou, rada chodím bosa a tak ďalej, tomu sa vraví uzemňovanie, ukotvovanie. Takže skús, ak nemôžeš byť fyzicky na tráve, v lese, na lúke, na tej našej krásnej matke zemi, fyzicky sa dotýkať nohami, rukami, telom, tak si to skús predstaviť. Nech si kdekoľvek môžeš sedieť na stoličke v kancelárii, keď zavrieš oči. 2-3 krát sa zhlboka nadýchneš a v predstave sa prenesieš na zem, na našu zemičku, tak skús ju nacítiť. Nádychom vdychuješ čerstvý vzduch. Všetko to dobro, krásu, lásku, ktorú nám nebo zoslalo, a s výdychom sa ukotvíš do zeme, ako keby z tvojho tela vyrastali korienky. Najprv malinké, jemnunké korienočky a potom sa môžu zväčšiť, aby si cítila ten prienik so zemskou kôrou, s pôdou, s travičkou. Proste sa uzemníš, ukotvíš, je to veľmi dôležité. Takže pár nádychov, výdychov. Ako sa spojiť s matkou zemou. A teraz nad temenom hlavy si predstav, že máš zlatú korunku. Ako princezna, ako kráľovna, ako princ, ako král. A predstav si, že z tej koruny vychádza, alebo sa otvára tvoje telo svetlu. Ako keby si splynul s takým svetelným lúčom priamo prenikajúce až do nebies. Toto už je možno, že pre niekoho ťažšie, takže potrebovali by sme chvíľku kľudu, ale keďže to chcem nahrať v kratšom videu, tak si to poďme pár nádychmi, výdychmi vyskúšať. Po malej chvíli môžeš cítiť také ako keby mravčenie, alebo ako keby ťa niekto pohľadkal na vláskoch. No a teraz si skús predstaviť fyzickú zlatú bránu nad tvojou hlavou. Alebo si predstav, že prechádzaš cez zlatú bránu, ako v rozprávke. A každým krokom naciťuj, ako sa celé tvoje telo, celá tvoja bytosť, celý tvoje ja menilo na čistú, žiarivú, svetelnú bytosť. Predstav si, že si takým malým bohom, kedy v tebe nie je už ani kúska negativity. Precíť to aspoň na pár sekúnd. A uvedom si, ako ti je krásne. Čiže žiadna zloba, nervozita, zášť, závisť, žiadne boláky, pocit, krivdy, obete a tak ďalej. Zabudni na to, na pár sekúnd si to dovol. A prejdi touto zlatou bránou. Ak sa ti to podarí nacítiť ten pocit tej lásky v tebe, tak si to skús zapamätať, aké to je. A potom už bude len krôčik k tomu trénovať to každý deň. Cez tie naše pocity sa takýmto spôsobom
vieme prečisťovať. Takže to bola taká malá ukážka, keby sme mali viacej času, alebo keby sme boli fyzicky prítomní spolu, tak by to bolo ešte krajšie a intenzívnejšie. Ale myslím si, že aj toto môže byť pre niekoho možno úplná novinka, ak si to ešte nikdy nerobil, pre niekoho takým milým pozdravom tohto dňa. No a ja ťa týmto pozývam, poď s nami prejsť takou transformáciou 8-dňovou, ktorá začína presne dneska. A presne ukážka toho, čo dievčatá už dostali dnes do mailových schránok, táto malá meditácia by mala slúžiť na to, aby si pochopil, kam ťa volám. Poď na moje stránky, tam sa dočítaš viac a v podstate už ani nemusíš čítať. Ak ťa toto videjko aspoň trošku pritiahlo a zaujalo, tak si na správnej ceste. Takže poď so mnou na prechod ľavou bránou, ktorá bude trvať až do 16.8. Každé ráno poputuje do tvojej schránky nový mailík s novými úlohami, s novými takýmito inšpiratívnymi, krátkými cvičeniami a je len na tebe, či ich využiješ presne v ten deň, či ich stihneš vykonať, ak nie, vôbec nevadí, pretože sú to dlhodobé odkazy. Okrem iného, okrem takýchto mentálnych, duchovných cvičení sa dozvieš veľmi veľa z Feng Shui. A to už je fakt taká zábava, lebo sú to praktické kroky. Takže poradím ti veľmi veľa takých zásadných opatrení do jednotlivých oblastí v tvojom byte alebo v priestore, v ktorom žiješ, v kancelárii a tak ďalej, ktoré ti budú slúžiť na stálo. Takže toto je moja výzva, poď so mnou do transformačného procesu, ktorý som nazvala Kódex ľavou bránou. A 16. si namalujeme fraktálnu mandalu, ktorá to celé ukotví. Takže toľko z mojej strany, pozdravujem z lesa a prajem nádherný, slnečný, svetelný deň a úžasný, šťastný prechod týmto požehnaným portálom ľavou bránou.